Každoročne na našej škole si pripomíname tento medzinárodný pamätný deň a dnes to bolo tak zážitkovejšie, poviem, pretože sme cez ten spomienkový pochod, ktorý sme mali od židovského cintorína až po železničnú stanicu, tak symbolicky spomínali na židovské obete holokaustu a naši žiaci vlastne hrali tých bývalých našich spoluobčanov, ktorí žiaľ svoje životy ukončili pri nových komorách koncentračných táborov. Symbolický pochod študentov začal na židovskom cintoríne. Súčasťou zážitkového učenia bolo čítanie z príhovorov a svedectva preživšej Ruth Adler, ktorá si vtedajšou formou tyranie na tunajšom židovskom obyvateľstve sama prešla. Ďalšie kroky účastníkov sprievodu smerovali k bývalej synagóge, ktorá bola zbúraná v roku 1976. Študentskí herci stelesnili nielen vysídlených Židov, ale aj predstaviteľov historickej hlinkovej gardy. Cítila som takú zodpovednosť, pretože to bola minulosť skutočná aj skutočných ľudí a nebolo to len také hranie, bola to vlastne snaha pochopiť, čo si tí ľudia reálne prežili. Spomienková púť bola napokon ukončená na vlakovej stanici, z ktorej boli sečovskí Židia pred desiatkami rokov transportovaní do Trebišova a následne do Poľska. Mnohí zo zosnulých zanechali v meste Sečovce nezanedbateľnú hospodársku, sociálnu, ale i kultúrnu stopu.